Želám vám všetkým krásny deň. Všimli ste si, ako je vonku krásne? Určite áno, pretože to naozaj všetci vidíme. No a v tomto videu mám veľmi veľkú česť urobiť vyhodnotenie za kampane číslo 4. A viete, že sme tam vlastne mali dve výzvy. Mali sme tam dve videá, ktorých som vás motivovala na to, aby ste urobili minimálnu objednávku za 100 bodov, aby ste získali naozaj skvelé, skvelé produkty. V prvom videu to bolo tak, že tam boli tri ceny. Jednou boli takéto osušky. Potom boli novinky z katalógu číslo 5, hodinky dámske a hodinky pánske. Lenže tie tu momentálne teraz nemám, ale budeme o ne žrebovať. Takže teda, aby ste vedeli, to sú 3 produkty. A ešte plus v ďalšom videu, to bol vlastne takýto svietník a ešte takýto veľkonočný košíček plný produktov Oriflame. Takže budeme žrebovať v tomto videu až 5 krát. Až 5 ľudí, ktorí sa už v tomto košíku naozaj nachádzajú. No ale ešte by som teda chcela odovzdať dve ceny. Prvou cenou je táto krásna kabelka a druhou cenou je tento skvelý župan, ktorý je dámsky, ale nevadí, ja si myslím, že človeka poteší. No a komu vlastne tieto dve špeciálne ceny patria? V prvom rade teda tento župan by som chcela venovať najlepšiemu predajcovi v katalógu číslo 4, ktorým sa stáva Oskar Hruška, ktorý urobil až 905 bodov. Takže naozaj musím povedať, že je to úplne niečo úžasné, naozaj super. Posielam preto pani manželke takýto skvelý župan. Dúfam, že teda poteší, že je to celkom že fajn cena. Takže srdečne blahoželám. A ďalšia špeciálna cena, táto krásna kabelka, patrí dáme, ktorá v kampani číslo 4 urobila novú 4% pozíciu. A touto dámou je Lenka Hreusová. Lenka urobila naozaj veľmi veľké pokroky v katalógu číslo 4. Ja som naozaj na ňu veľmi hrdá. Veľmi sa s ňou teším, mala aj jednu registráciu, takže úplne, že fajn, že úžasné. No a túto kabelku, táto kabelka teda poputuje ku nej. Verím, že Leni toto poteší a naozaj len tak ďalej. Verím, že ďalšia pozícia ti ide na dosah a skúsime to urobiť teda online registrovaním. Takže srdečne Lenka blahoželám a veľmi, veľmi sa teším. Takže toto sú dve špeciálne ceny, ktoré sme teda odovzdali. No a ideme, čo myslíte? Ideme teda na to losovanie. Ja som si tu všetkých takto postrihala, nachystala do košíka, ale aby ste teda vedeli, že kto sa v tomto losovaní nachádza, tak ja to takto prečítam. Musím mať už aj tieto oči, lebo však ako už som nevidím už tak veľmi dobre na čítanie. No, takže Oskar Hruška je v tomto losovaní 9 krát, pretože mal 905 bodov. Potom je tam Katka Zetiová 443 bodov, je tam 4 krát. Lenka Hreusová 426 bodov, čiže úplne úžasné. Euka Pšídová 399 bodov, Euka 1 bod. si mohla dorobiť, mohla si tu byť 4 krát, ale nevadí, si tam 3 krát. Ľubica Laurová 240 bodov, Zuzka Makovinová 224 bodov, Ivka Gažurová 223 bodov, Mirka Lendacka 179 bodov, Miriam Pajtiková 173 bodov, Katka Hudecová 165 bodov, Branislav Remeň 157 bodov, Magdalenka Vyletelová 152 bodov, Janka Zacharová 128 bodov, Barborka Václavíková 124 bodov, Jozef Baniard 116 bodov, Monika Pinkasová 114 bodov, Barborka Komaríková 108 bodov, Ľubica Pilná 106 bodov, Lucia Miklianová, no vidíte, ani s okuliarmi neviem, 105, Saška Butašová Bydleňová 104 bodov, Livia Hudecová 102, Tereska Jančatová 101 a Laura Kontrišová mala 100 bodov presných. Pozadku dostane Maťka Slančíková, ktorá mala 99 bodov. Mať, to sa nerobí. Ten jeden bod, to naozaj veľmi veľká škoda. Ale toto sú podmienky, toto sú pravidlá. Takže tu ste vy, ktorí samozrejme ja vyhodnotenie priložím. A to sú vlastne ľudia, z ktorých ideme teraz losovať. No, takže, čo myslíte? Začneme čím? Začneme asi tými osuškami. A s týmito modrými osuškami, ktoré sú úplne super. Takže poďme na to. Ideme teda žrebovať. Tak toto vyžrebujeme. Aby sme to teda mali. No, jednu chcem. Chcem jednu, ťahajú sa tam dve. No, takže majiteľkou týchto osušiek je Zuzka Makovinová, takže srdečne blahoželám. Teším sa. Dávam sem. Dobre, ďalej, keďže dámy majú prednosť, takže si dáme dámske hodinky. Posujeme.
som potrebovala také koleso na losovanie, že také to boli také žuličky, pamätáte sa? A z nich sme vlastne losovali. Takže, pozrieme sa. Dámske hodinky, áno. Lenka Hreusová. Teším sa. Aha, dobre to vidno? Je to rozmaznané, lebo ja som zaostrená. Takže Lenka Hreusová má dámske hodinky. Veľmi, veľmi sa teším. Nemám ich tu, ale doručíme. Ideme na pánov teda, na pánske. My sme mohli, tam mám koľko, dvoch chlapov som vravala. Ale tak zase ženy by mohli tak, že by mali. Takže takto. Je to žena, nevadí. Čiže Katka Zetiová, blahoželám k pánskym hodinkám, bude pre manžela. Úžasné. No, a ideme na tento krásny svietnik, že veľmi rada losujem. My za silkovník, keď dávame vlastne do žrebovania ľudí, tak ja veľmi rada tým ľuďom telefónujem, že vyhrali. A ono je to úplne úžasné, pretože oni sa potom tešia. Niektorí sú zaskočení, že ježiš, že som vyhrala. No ale ideme žrebovať tento svietnik. Lenka Hreusová. Lenka Hreusová. Takže, no, dievčata dneska akože super. Oho, svietnik. Myslím, že aj minule si mala, že? Asi. Mám taký dojem, takže už máš teraz pre istotu zelený. No a tento košiček, že so zajacom. Kto chce, toho vyžrebujeme. Vyžrebujeme. Mohlo by to byť aj z nových dievčat. A naozaj, že ja sa snažím vždy všetky povyberať. Áno, neskutočné. Veľmi sa teším. Ja to prečítam pre istotu, to nová slečna. Saša Butašová, Bydleňová. Aby ste teda videli, že som mu vyžrebovala. Takže tá dieťa má tento veľkonočný košíček. Čiže úplne, úplne úžasný. Ja vám teda blahoželám k týmto výhram, pretože naozaj získavať ceny, neviem teda ako vy, ale ja sa veľmi teším vždy, keď mám možnosť niečo získať alebo niečo vyhrať. Ja sa tiež zapájam do takýchto rôznych súťaží. No a aby som teda toto losovanie nejakým spôsobom ukončila, tak mám pre vás výzvu na kampaň číslo 5. Viem, že pre nás všetkých je toto obdobie naozaj veľmi náročné, ale máte možnosť ľudí registrovať cez internet. Ľudia sú doma, naozaj sledujú Instagram, sledujú Facebook, sledujú všetky sociálne siete a teraz možno nastalo čas, kedy možno registrovať ľudí online, posielať šablónu, čo sa týka registračnej šablóny a získavať ľudí do vlastného tímu. Myslím si, že naozaj toto obdobie je také, že môžeme ho pozitívne využiť. No a pre tie dámy, alebo aj pánov, ktorí sa rozhodnú teda, že chcú teda nie len registrovať, ale ktorí vlastne chcú pracovať s Oriflame, tak mám takú súťaž. No a tá súťaž vlastne bude taká, že vidíte tu, že máme takéto krásne dve kabelky, ktoré som si kúpila ja, ale som povedala, že ich posuniem, že jednoducho, aby som si ich nenechala pre seba. Tak túto krásnu červenú kabelku, no ona nie je červená, ona to je také skôr taká, to je skôr taká väčšia taška. Takže naozaj, naozaj fantastická, ja si myslím, že naozaj fantastická. Tak túto kabelku získava dáma, alebo pán, alebo už neviem, kto sa vlastne zúčastní tejto výzvy. A túto kabelku by som dala tak, že ak v kampani číslo 5 zaregistrujete minimálne troch nových poradcov do Oriflame, do svojej siete, tak z tých ľudí budeme žrebovať a budeme vlastne túto tašku vlastne získa dáma, ktorá bude v losovaní. Čiže 3 registrácie za kampaň číslo 5. A prečo? Neviem, či viete, ale v tej registračnej kampani sú takéto krásne smart hodinky, ktoré si myslím, že stoja určite, určite za to a máte možnosť tým novým poradcom ponúknuť tieto hodinky len za 2,49. Sú v treťom kroku a naozaj sú skvelé, čiže oplatí sa tých ľudí registrovať, aby získali tieto hodinky, čiže buďte dobrosrdeční. No a túto druhú tášku, ktorá je, mne sa páči vlastne v tom, že ona je buď ako kabelka. Môžete ju vlastne využiť buď ako kabelku, ako tašku, alebo po prípade ju môžete využiť ako ruksak.
Je to kabelka, ktorá je s krásnym logom. Nie je to logo Oriflame, ale je to také, neviem čo. Niečo tam je napísané. No a túto kabelku dávam do súťaže. V prípade, ak v katalógu 5 urobíte objednávku minimálne za 100 bodov, tak pôjdete znovu do žrebovania o túto kabelku a plus ešte tam budú ďalšie dva produkty, ktoré budú kozmetické, ale tie vlastne dodám dodatočne potom. Takže myslím si, že motivácia naozaj na túto kampanie, ak budete registrovať, ste zaradení do tejto súťaže, ak budete predávať do tejto súťaže. A v prípade možno, však ak budete registrovať, budete mať aj 100 bodov, tak aj do toho. Či... Takže ja si myslím, že je to úplne super. No, čo k tomu dodať? Želám vám krásny deň. Ja sa teším, teda aj na kampaň číslo 5. A vidíme sa teda v ďalšom videu. Ahojte!